tomto roku sa uskutočnil ďalší ročník celoslovenskej kampane nazvanej Červené stužky. Aktivita, ktorá prebiehala od začiatku septembra, vyvrcholila 1. decembra na Svetový deň boja proti AIDS. Do kampane, organizovanej už takmer 30 ročia Svetovou zdravotníckou organizáciou, sa i tohto roku zapojila základná škola na Školskej ulici v Holíči. S cieľom informovať o závažnosti ochorenia AIDS, ktoré patrí medzi 10 hlavných príčin úmrtia vo svete, žiaci pod vedením učiteľky Emílie Krištofíkovej vyšli do ulíc. Zavítali aj na Holíčsky mestský úrad medzi zamestnancov jednotlivých oddelení. Už tradične ich vo svojej pracovni prijal i primátor. Symbolom Dňa proti AIDS sa stala červená stužka ako znak krvi a života. Žiaci zo základnej školy na Školskej ju v tento deň pripínali na odev náhodným okoloidúcim v uliciach mesta, ale tiež v rámci vyučovania v triedach svojej školy. Pripravili tematicky zamerané aktivity a počas záverečného dňa kampane vytvorili na školskom dvore symbolickú živú červenú stužku.